sa nevyreže. No dobre, tak stopnem, no. Stopol si? Nestopol, kokot. No, niečo. Dobrý deň, my tu máme... Vítajte v druhom pokračovaní nášho seriálu. Pošla nám nejaká napadovačka servisného strediska, máme ju otestovať. Vlastne nášmu zákazníkovi hovoria, že ultra rýchla a napali všetko hneď. Tu máme nejaké CDčka, proste jedno druhé. Ideme si najprv otestovať obyčajné CDčko napáliť, ako sa teda bude chovať, ako to vypálí, aká je tam rýchlosť napáľovania, rôzne veci. Takže tu je to CDčko a ukážeme si teda, ako rýchlo to teda napáľuje. Táto je rýchla. Táto je poriadne rýchla. Ide o to, že ide tam vlastne aj o techniku a o prax, takže musíte aj z vrchu trošku. Ono vám ukazuje, že vlastne už to je, toto je skoro. Môžete to vypnúť. Máme CDčko rovno, krásne vypálené, čisté, čerstvé, onapaľované. Chrumkavúčke. Dokonca aj teplé. Ešte ho vlastne uzatvára. Dobre, toto by bolo jedno CDčko. Toto by bola jedna vrstva. Ideme si ukázať, hovorili, že tam je ultra rýchle napaľovanie, sa neujevávaj. Vrstiev dvoch, čiže dvoch vrstiev, dokonca rýchlejšie ako jednej. Vy ste si mysleli, že to je dvojnásobná dĺžka napaľovania, nie je to tak. Úplne jednoduchá vec. Stačí ho dať na toto prvé, inštrumenty zobrať a napaľujeme. Krásne bezky vypálí. Záber, na mňa záber, celkový, aby ste videli, ako to celé držať. Namáhavá práca, veľmi namáhavá práca. Ale je to iba o skúsenostiach a o praxi. Získate to časom. Dobre, ono vám tu ukazuje, že vlastne 3, 2, 1, máme to donapálené. Krásne vypálené. Môžeme to strčiť o mechaniky. Obzerať. Takže urobili sme si vlastne teraz záložnú kópiu nového Windowsu 8. Super. OK.